Takže toto je moje sté video a mám tu proste kryštálku, ale nie obyčajnú kryštálku, ale selektívnu kryštálku. Normálne sa mi to podarilo spraviť, že selektívna kryštálka. Schému ukazovať nebudem, to asi ani nemusím. Tá schéma je tá najprimitívnejšia, úplne. Ale mám v sérii s anténou ešte na kondenzátor, takže v sérii s anténou. To mi ako zvyšuje vyberavosť, neviem prečo. Je to normálne, kondenzátor v sérii s anténou, ladia si 200 piko, cievka, rámová anténa, detektor ako dioda, čo to je, G201, či čo, ja neviem. A NF dosík. Mám to pustiť? Je deň, takže okrem Maďarov nechytám nič. Ja to vyľaďujem podľa toho, že keď viem, že na maximálnej kapacite približne sú Maďari, tak viem, že som to ako tak dobre vyľadil. Takže sa riadím vlastne podľa Maďarov. Normálne 200 piko, 210, presnejšie nejaký teslacký bol ešte, rozbitý som našiel. Tak sa chytím. Tak normálne to zvedíš. Normálne rámová anténa. Anténa samotná takto je 13 cm. To je ako vnútorný. No, nie vnútorný. To na čo sa namotáva drôt ako. Tu je zárez. A ten zárez to je tam 13 cm. Na to sa namotáva približne 31-32 závitov. 200 piko, 210 piko ladiaci. A v sérii s anténou ja neviem čo mám. 50-100 piko možno. Tam tiež je dobre dať taký 200 piko ladiaci a naladiť to celé presne. Ja tu mám zatiaľ ladiaci, čo som skúšal ako vyrobiť. Vyšlo mi 120 piko. Takže ak niekto sa video aj s tým, ako spraviť ladiaci, môžem spraviť. Ladiaci nic moc, ale keď není nič, tak dá sa ako použiť. Tak si mi to hrá. Ešte na budúcnosť, že našiel som taký modul 4DM 2000, že budem robiť ako voltmeter. Takže ak sa niečo podarí, tak bude video. A ešte sa mám opýtať. Mám tieto displeje, dva úplne že nové. 5DR801B. Čo je ako s tým by som mal spraviť. Lebo mám to, trčí mi to tu, neviem čo ako s tým. A ešte, čo mám rozrobené. No, elektronkač, ďalší. Normálne to aj hrá, ale má to príšerne miniatúrnu, ako slabú vyberavosť. Ja neviem prečo. Čo som robil so vstupným obvodom, to je vstupným obvodom, to nie je NF dosíkom. Čo som robil so vstupným obvodom, to isté, to malo perfektnú vyberavosť, ale tu na to proste nemáš vyberavosť, tak ja neviem. Že budem ešte musieť niečo ako skúsiť. Takže tak. No, že tá kryštálka má to dobrú vyberavosť, ale nemá to ako perfektnú, lebo však to moja anténa, no. Tá anténa je zase taká, že má 500 piko, to tak stiahuje tú vyberavosť úplne mimo, že to je strašné. Takže musím preto dávať tie kondenzátory v sérii. A most megkötött megállapodások hosszú távon pozitívan befolyásolják Magyarország fejlődését. Emlékeztetett, hogy az